Stankovaný B, druhé družstvo chlapcov, ktorí nám idú. Bolo počuť, bolo... A chlapci už pijú, chlapci pijú v kamenej pivi. Dole bradou steká ako na Šimčici. Poďme. Musím povedať, že v Lani, keď bol na tejto akcii, bol aj prekonaný Kvitcov rekord o najväčší počet skákajúcich hasičov vo Vreci, konkrétne 116. A my sme si možno aj dneska na vás niečo vymysleli, ale musím sa priznať, že z tých 116 skákajúcich víťaz bol takisto zo Stankovian. Proste v Lani im šlo. Uvidíme, čím pôjde aj tohto roku. Takže Stankovaný. Vidíte, tebe toho tam nehali, bolo ako moc. Dobre. A mám informáciu, že k nám dorazil aj náš vzácny host. A je to primátor mesta Svidník, inžinier Jan Holodňák. Takže ho vítame. Pán primátor, vítaj, sme veľmi radi, že si prišiel medzi nás. Takže ranený nám došiel, mašinka nám vrčí. Ešte nejaké úpravy na sani. Takže či do vody, či nie do vody. Ale že do vody. Prebieha návrh nasávanie sa zdvídené. A už nastávame vodu na prvý prúd. Toto by mohol byť tiež dobrý čas. Takže chcel som povedať, že Stankovaný v Lani mi išlo, dneska mi nejde, ale vyzerá to tak, že aj prvý ten zhodený, druhý ten zhodený, koniec útoku, Holosavicu. Takže je to ukončenie úspešného hasičského útoku v podaní Stankovaný B.